Absolvovali Baťovu školu práce. Školu s prísnou disciplínou, poriadkom, vysokým študijným a pracovným nasadením, ktoré si už dnes nevieme ani len predstaviť. Vybrali ich z tisícov uchádzačov. Ich chuť prekonávať prekážky a dosahovať vyššie ciele z nich urobila generáciu Baťovcov, odolných ľudí, hrdých na svoju prácu, na svoje rodiace sa mesto. Boli súčasťou sociálnej filozofie firmy Baťa, ktorá z nich vychovala svojich spolupracovníkov na vybudovanie závodu. Zastávali významné posty na pracovisku a dodnes sú žiarivým príkladom hodným nasledovania, pretože aj napriek celoživotnej tvrdej práci si zachovali optimizmus a radosť zo života. Ako vnímali pamätníci svoju mladosť, príchod do fabriky, život v ideálnom priemyselnom meste? Radi nám porozprávali svoje príbehy, ktoré sú inšpirujúce aj dnes. Do Baťovian som sa prisťahovala s rodičmi v marci 1945. Zúrila ešte druhá svetová vojna. Bývali sme v obci Hochštetno, teraz Vysoká pri Morave. V našej obci bolo veľa ľudí evakuovaných z Bratislavy. Takže my sme bývali v dome, ktorý majiteľ býval v Bratislave a tiež chcel sa evakuovať do toho Hochštetna. Tak nám dal výpoveď. No lenže v obci, ako som hovorila, bolo plno tých evakuantov, tak tam nebola ani myšacia diera voľná. Tak sme boli v takej situácii, že kam sa podejeme. Maminka napísala bratovi, ten už bol v Baťovanoch v tom čase, v štvrtom ročníku Baťovej školy práce. A ten ako 19-ročný urobil, zariadil, hádam nemožné. Otcovi vybavil u firmy Baťa zamestnanie a nám vybavil bývanie v Baťovom poldomku na Rozveltovej ulici číslo 9. Tak tam sme sa 14. marca 1945 predsťahovali. Ešte kolónia bola niekoľko domov, niekoľko ulíc teda, od Krátkej ulice až po Hurbanovú ulicu. Na konci Rozveltovej ulice ešte tieklo staré koryto rieky Nitry a pásli sa tam ovečky. Tak boli to vlastne úplné začiatky budovania tých Baťovian. Bývalo sa nám to veľmi dobre, ten byt bol vybavený. Skutočne pre nás to bolo vlastne prepichové bývanie, lebo prišli sme z toho Hochštetna, tam sme bývali v dome bez elektriky, voda a vécko bolo na dvore, takže tie podmienky boli ťažké, takže prišli sme vlastne do úžasných podmienok. Prechod z frontu sme prežili, rodičia s bratom, v kryte pod horou, ktorý bol vybudovaný k tomu a mne vybavili v internáte, hoci som ešte nebola mladou ženou, tam to sa zdalo byť bezpečnejšie, tak tam sme v pivničných priestoroch mali lehátka a tam sme prečkali prechod frontu. Bola práve Veľká noc, bolo to 2. apríla 1945. Onedlho za to bol koniec vojny. To bolo niečo úžasné. Pred spoločenským domom hrála hudba. Ľudia tancovali, objímali sa, spievali. Mali úžasnú radosť, že tá hrôza už skončila. Tak to bolo niečo nádherné. Na to nezabudnem do smrti a určite všetci, ktorí to zažili.
keďže som keď skončila vojna, tak skončila som aj mešťanskú školu. A bolo sa treba rozhodnúť, čo ďalej. Informácii som mala o Baťovej škole, lebo otecko robil vo fabrike u firmy Baťa. Brat bol už absolventom Baťovej školy práce. Tak som sa dozvedela, že popri škole môžem si slušne zarobiť a že keď sa budem usilovať, môžem rásť ďalej v nejakých tých funkciách, ktoré vo fabrike boli. Tak som sa rozhodla pre Baťovú školu. Dala som si žiadosť. No a firma Baťa mala tak organizované tie prijímacie pohovory, že mala sieť svojich predajní po celom Slovensku a tam si zvolávala záujemcov a tam sa robili psychotechnické skúšky. Ja keďže som bola jediná v partizánskom prihlásená, tak som robila skúšky u pána riaditeľa Brnčála, riaditeľa Baťovej školy. No mala som malú dušičku a veľký rešpekt pred pánom riaditeľom. No, skúšky som šťastlivo urobila a dostala som opovedomenie, že som bola prijatá za mladú ženu Baťovej školy práce. Baťová škola práce, to nebola len škola, to bol štvorročný kolobeh. Fabrika, škola, internát. I keď som bola z Baťovian, tak musela som bývať v internáte, nemohla som bývať doma. Musela som prežiť so svojimi spolužiačkami všetko to, čo oni, tú disciplínu, ten poriadok, ktorý tam naozaj vládol. Bola to taká polovojenská vlastne disciplína, že ráno bol skoro budíček o 6:00 a od mája do septembra sme cvičili pred internátom. Ja som rada cvičila, mne to nerobilo problémy. Niektoré si na to ťažkali, ale bolo to dobré. A teraz po cvičáku sme prišli na izbu, museli sme si nechať po sebe naprostý poriadok, lebo keď sme my boli vo fabrike, tak vychovávateľky chodili bodovať a za každý priestupok boli strhnuté body. A to nám išlo o prestíž izby. To sme nechceli, tak sme si na to dávali pozor. Musela byť natiahnutá plachta perfektne na posteli. Všetko uložené absolútne. V internáte nás bývalo 10 na izbe. Bola tam úžasná atmosféra. Vzájomne sme sa mali všetci radi. Bola tam starostka na čele izby. Potom bola aj podstarostka a nad nimi bola družinová kapitánka a potom bola na každej etáži vychovávateľka a správkyňa internátu. Od 6:00 do 9:00 sme mali školu a dostávali sme také špecifické vysvedčenia, že tam sa hodnotila samostatne škola, samozrejme predmety, ktoré sme sa učili, potom fabrika, tú fabriku chodila hodnotiť k majstrovi dielne vychovávateľka. Tam sa hodnotil akosť práce, chápavosť, zodpovednosť a takéto veci. Potom bol internát, tam zase smysel pre poriadok a také. Chlapci mali viacej v škole odborných predmetov, ale my dievčatá viacej tak teda aj doplnili tie naše predmety o takú prípravu do života. Mali sme napríklad varenie, rodinnú výchovu a takéto predmety, že nás pripravovali do života. O 9:30 bola večierka a potom sme už museli spať, ale my sme si rozprávali. No, mnohým boli smutno za domovom, tak som ich utešovala. Recitovala som im básne, na ktoré spomínali ešte pri 50. výročí od absolvovania, čo sme mali stretávku a pýtali si texty, aby som im dala. Všetko bolo organizované mimo fabriky a školy. Sme mali všetok voľný čas organizovaný. Nie jeden raz sme
pochodovali ulicami Baťovi a naspievali sme si tie naše pesničky tradičné. My sme Baťová škola práce, alebo Vystromečky okolo Rajčianky a tak. No ináč poriadali sa večierky, to sme mohli, pripravovali sme si na to program. No, v štvrtom ročníku dokonca bola tanečná škola a ináč boli krúžky, bol divadelný, bol tanečný, spevácky, dokonca aj v rozhlase sme boli s tým, áno, Slovenský rozhlas to vysielal a oznamovali, potom hlásateľka oznámila, spievali vám žiaci Baťovej, a žiačky Baťovej školy práce a my sme boli na to pyšní. Vo fabrike to nebolo také jednoduché. Privítala nás špecifická vôňa kože, značný klepot obuvníckych strojov a náročnosť pásovej výroby. Prešli sme tzv. Obuvníckou školou, kde nás zaučili na tú ktorú profesiu. Ja napríklad som sa zaučila na lemovačku, a po zaučení už som bola pridelená do dielne. To nebolo, že my sme boli len na praxi. My sme museli, jak sme išli do tej dielne, museli sme si splniť plán, tako aj všetci ostatní. Lebo sme brali plný plat za to. Takže a prvoradé bolo splnenie plánu a dodržanie kvality. To mal každý pracovník tej dielne na zreteli. Takže keď niektorá bola pozadu, tak sme si vzájomne pomáhali. Bola tam úžasná súdržnosť, lebo hovorím, mali sme ten jeden cieľ, splniť plán a dodržať kvalitu. Lemovala som, bola som daná do papučiarne, tam som lemovala tie papuče. Do začiatku to bolo ťažké, potom som si vyspevovala, stroj mi hrčala, ja som si spievala. No, vzájomne sme si pomáhali, stačilo, keď niektorá mala pokazený stroj, alebo keď prišlo k zmene vzoru výroby, než sa to zabehlo. Takže stačilo, keď sme si len odstrihovali vršky, už to veľmi pomohlo, že sa dostala na tú úroveň ako všetci ostatní. V tej papučiarni som pracovala 3,5 roka. Potom ma zobrali pracovať, preradili teda do dopravného oddelenia a to do leteckého oddelenia. To dopravné oddelenie bolo veľké, rozsiahle, malo nákladnú dopravu, osobnú dopravu, železničnú dopravu a leteckú dopravu. Tam som pracovala 3 roky, mali sme niekoľko lietadiel, potom neskôr sa už toľko nelietalo, viacej sa chodilo a osobnými autami. Tak som potom odišla na poštové oddelenie robiť a to poštové oddelenie bolo úžasne vybavené. Tiež mali sme veľký prepínací pult a to není, že jak buchne teraz do mobilu a má to, čo chce. My sme si objednávali hovory cez Nitru, Bratislavu, Trenčín. Potom sme mali ďalekopis, tade sme posielali sme telegramy a nám zase chodili, naraz sa rozhučal stroj a už mi tam sa písalo toto. Takže na ten čas to bolo veľmi dobre vybavené to oddelenie. No z poštového oddelenia ma vyťahli do odbytu, tam som robila fakturantku, potom účtovníčku a potom vedúcu účtovníčku odbytu a z tejto funkcie som išla k 1.1.89 do dôchodku. Takže celých 44 rokov som pracovala len vo fabrike. Čo sme nesmeli, to bolo chodiť s chlapcami. Na to veľmi dbali vychovávateľky. My sme to v tom čase tak nechápali, chápali sme to ako krivdu, lebo chlapci sa nám páčili, aj my sme sa páčili chlapcom. Neskôr sme to pochopili, že vlastne tie vychovávateľky boli
zastupovali našich rodičov. Prišli sem dievčatá od 14 do 16 rokov. Niektoré sa prvýkrát viezli vlakom. Boli absolútne neskúsené. Prišli ešte v krojoch. Takže potom sme pochopili, keď sme boli dospelé, že nakoniec tá disciplína bola potrebná. No ale za to sme si chlapcov vyhliadali, viete? No, a ja som si jedného vyhliadla. Prežili sme potom spolu 63 rokov. Zatiaľ to bola, ešte keď sme boli v internáte, moja tajná láska len. Zoznámili sme sa v skautingu. On bol veľkým skautom, gitaristom. Spieval pekne, jodloval, tak dievčatá ho obdivovali, aj bol aj technicky zdatný vo fabrike. Bol v závodnom časopise označený ako mladý vynálezca. No tak dievčatá, fotografiu tam mal, niektoré dievčatá si ho vystrihovali a nalepili si to na dvere skrine z vnútornej strany. Takže mala som veľkú konkurenciu. No ale nakoniec som to zvíťazila ja. No, hľadali sme, aké možnosti, akého stretávania. A nie len my, ale všetci, viete, lebo už sa nám chcelo aj s tými chlapcami sa občas stretnúť. Tak sme si dávali také znamenia. Dievčenský internát bol oproti chlapčenskému a stačilo, že pokýval ventilačkou na izbe a ja som vedela, že už mám ísť von, to znamenalo. Alebo prešiel popod internát, pohľadil si vlasy a už som vedela, že na mňa čaká. Tak zbalila som si kufríček malý a dala som si tam prádlo a už som štrádovala. No ale vychovávateľka, vlastne správkyňa, mala sa všade oči. Tá už z okna na mňa kričala: "Haj Zochová, kde idete?" Řekl, idem domov s prádlom. To sa neviete vypýtať? No, takže, ale už som si poskočila, už som bola veselejšia, už vedelo sa, že teda som z internátu preč. Už som si vykročila, zaniesla domov kufriček s prádlom a išli sme sa poprechádzať, nejaké tie veľké randenia sa nemohli robiť, lebo som sa musela vrátiť včas do internátu. Baťov výrok bol, že ja riaditeľov nepríjmam, ja si ich vychovávam. A to aj dodržal. To bolo najviac poznať, keď prišli zlínski absolventi, že boli poverovaní s odpovednými funkciami a boli to ľudia veľmi mladí a všetko to zvládali. Pretože boli dobre pripravení na život. Aj naši absolventi zastávali zodpovedné funkcie aj v iných podnikoch. Riaditeľ, generálny riaditeľ, námestník riaditeľov, minister, námestník federálneho ministra. Takéto funkcie zastávali a aj iné podniky radi siahli po absolventoch Baťovej školy, lebo vedeli, že sú to dobre pripravení pre život ľudia a že sú to pracovití ľudia. Všetci vedúci pracovníci, aj majstri, aj vedúci oddelení mali slušné správanie aj voči pracovníkom. Veľmi pekne sa chovali, žiadne krik nejaký alebo nádavky, to neexistovalo. Bolo jedno veľmi seriózne jednanie medzi pracovníkmi a vedúcimi pracovníkmi a ostatnými zamestnancami. Vrátim sa ešte do tej dielne, do tej papučiarne, keď som tam robila. Alebo nie len tam, však aj ostatní.
V ostatných dielňach to tak bolo. Po nás išli kvalitári, ešte niekedy robili takú námatkovú kontrolu odvedeného plánu, vyťahovali si z toho plánu tých topánok, si vyťahovali a keď tam našli viacero chýb, tak vrátil sa plán. Tak to bol veľký problém. To sa muselo odstraňovať teraz. Každú topánku, každú krabicu odbaliť. Čo sa dalo opraviť, čo sa nedalo opraviť, to sa muselo vymeniť. No a samozrejme po pracovnej dobe, alebo nepracovnú sobotu. Tak sme sa usilovali o tú kvalitu, ale stávalo sa niekedy. No. Hlavne v tých začiatkoch, keď sa prechádzalo na iný vzor, než sa to zapracovalo, tak tam boli veľké problémy. Alebo keď sa pokazil ten stroj, no boli však samozrejme, že boli problémy. Alebo keď ochorela pracovníčka, museli sme ju zastúpiť. Spoločenský dom, aj obchodný dom patril tiež firme Baťa. Aj kniha, predajňa knihy. Pred Vianocami hodne bolo v tej predajni, aj teda v tom obchodnom dome, aj v tej predajni kníh, tam bol veľký nával zákazníkov, tak mňa poslali na výpomoc do tej predajne knihy. Takže som s tým vedúcim, čo tam bol, predávala aj knihy až do Vianoc. Potom mi povedala, aby som si vybrala knihu, akú chcem, ako z vďačnosti, že som sa snažila mu dobre pomôcť, tak ja som si vybrala Babičku, prišla som domov, som rozbalila a bolo tam 500 korún odmeny. Tak som sa potešila, mala som pekné vianočné. Tak o rodiny bolo postarané, dostávali byty, boli zabezpečené jasle, škôlky, tieto veci všetky boli, ale to už bolo za socializmu potom. Aj my ako mladá rodina, najprv sme bývali v tej Rooseveltovej ulici 2 roky u rodičov a potom sme dostali samostatný byt na Obuvníckej ulici. No a mám radosť z toho, keď sa mi teraz hlásia na Facebooku deti, ja im hovorím, že deti z našej ulice, ale to sú už vlastne 70-tníci. No, lebo prežili to krásne detstvo, či to bolo na tej Rooseveltovej ulici, lebo na Obuvníckej. Ale z toho mám radosť, aj oni sa tešia, že ma ešte vidia, že si môžeme pospomínať na ich rodičov, robí im to radosť. No. Z Baťovej školy sme si odniesli veľa dobrého. Naučila nás pracovitosti, zodpovednosti, zmyslu pre poriadok. Naučila nás láske k športu, lebo to športovanie to nám ostalo na celý život. A naučila nás hospodáriť so svojimi vlastnými prostriedkami. Každý týždeň sme museli predstúpiť pred vychovávateľku s výplatnou páskou a keď sme si niečo kúpili, doložiť to dokladom. No, tedy sa ešte punčochy opravovali, tak oprava za punčochy, to sme si šibovali tie lístky koľko razy takto, aby sme získali niečo. A ostatné, ale vychovateľka mohla povedať, aj povedala, nie, to nepotrebuješ, ulož si peniažky. Tak ostatné išlo na konto. 20 korún sme mali vreckové a ostatné išlo na konto. Takže súčasťou toho vysvedčenia nášho, ktoré sme potom zo školy dostávali, bolo aj oznam rodičom, koľko má tá, ktorá mladá žena alebo mladý muž, úspor na konte. A ešte ja sa vrátim k tomu športu. Ja som celý život sa snažila hýbať sa. Chodila som do telocvične. To som si odniesla z toho internátu, tú lásku k tomu športu. Po obede sme chodili cvičiť s deťmi, večer sme cvičili my. Zúčastnila som sa v Prahe cvičenia na dvoch spartakiádach. My sme boli poslední absolventi, náš ročník bol poslední absolventi vlastne Baťovej školy práce. Takže v štvrtom ročníku aj na vysvedčení už máme, jak je názov Baťová škola, máme prerazené základná škola práce.
Takže my sme sa stretávali celý čas s tým, že my sme už absolventi základnej školy. To boli stretávky úžasné. To sme si robili ročníkovú stretávku. Najkrajšia bola pri 50. výročí od absolvovania. To bolo niečo úžasné. Ľudia okolo 70-ky sme sa postretali a zmenili sme sa na tých mladých mužov a mladé ženy zase tak, jak sme to kedysi prežívali. Tancovali sme, spievali, tešili sa zo života. A ja som im hovorila, nebláznime ľudia, však nám zoberú dôchodky. Tak sa všetci smiali. Na vlak ráno sme ich odprevádzali až na stanicu. Spevom, tak sme sa lúčili. Na týchto stretávkach našich ročníkových, tam sme získavali vlastne ľudí pre vstup do klubu absolventov Baťovej školy práce. My s manželom obidvaja sme vstúpili hneď do klubu absolventov Baťovej školy a prežili sme tam krásne chvíle. Či už pri spoločenských rôznych akciách, pri baťovských výročiach, pri stretávkach rôznych. Proste bolo to úžasné, že sme sa mohli stretávať s ľuďmi, s ktorými sme prežili svoju mladosť. Ja som bola zvolená do výboru hneď po výročnej schôdzi, takže bude 30 rokov tiež, čo som vo výbore a ešte aj doteraz som teda, dostala som funkciu zapisovateľka, ktorú robím aj doteraz. Som šťastná, že môžem byť ešte užitočná a táto práca v klube obohacuje moju starobu. Keď mi zomrel pred 6 rokmi manžel, tak som chcela odísť z klubu, z výboru. Milanko Tomiš, čo bol vtedajší predseda, vyšiel za mnou a hovorí, nerob to, lebo sám vedel, ako to je. A som mu povďačná, že som neodišla, lebo čo by som bola robila. Klub je moja druhá rodina. Ten klub bude fungovať ďalej, to som si istá, lebo sú tam schopní ľudia, sú zapálení pre batizmus a sú tam aj ľudia, ktorých rodičia boli absolventi Baťovej školy. Veľmi dôverne poznajú z rozprávania rodičov určite aj tieto zážitky, ktoré som tu ja rozprávala, či je to zo školy, lebo z fabriky. Tak ja verím, že to bude tak. Ja už som stará, mám 91 rokov, ale im fandím a budem ich už pozerať asi zhora a budem im držať palce, aby sa im darilo. Veľkú radosť mám z toho, keď sa nám hlásia práve deti starých baťovcov. Z toho mám skutočne radosť. Mladým by som odkázala toľko, aby si stavali ciele, aby sa nebáli prekážok, aby ich tie ciele si plnili a prekážky prekračovali. Lebo keď chce v živote človek niečo dokázať, musí sa sám o to pričiniť. Naša poetka Boženka Siráňová v jednej zo svojich básní napísala: Baťová škola práce, svojská univerzita, láskavá i prísna, to každý ňou odchovaný i po 10 ročiach prizná. A bola to pravda.